každý, kto je tréner, od prípraviek po A-tým, snaží sa nájsť metódu na vlastný tím. Samozrejme, inak sa musíte správať u prípraviek, inak u mládeže, u dorastu a inak u dospelých. Každý z nás, sám som tréner a viem, aké metódy, a nie sú to kostolné metódy, potrebuje používať na to, aby dostal z tých hráčov a momentálne z tých primadon Slovane maximum. Čiže ak sa budeme pozastavovať nad coachingom najlepšieho a najúspešnejšieho trénera na Slovensku, nech to vyhodnocí ten, kto niečo trénuje, to je v prvom rade. A samozrejme, že on si za to nesie následky, ale verte mi, že každý tréner sa snaží vytlcť z toho mužstva maximum. Ešte pred rokom alebo pred pol rokom sme tu všetci, celé Slovensko, nosili trénera Vajsa na rukách. Dneska si ide do ňoho kopnúť človek, ktorý nikdy neodkaučoval zápas. Čiže tu to absolútne neberiem cez čiaru. Každý sme si zodpovední za trénerov, môžem povedať, za to svoje správanie.